Volám sa Steve Jobs a umrel som ako miliardár vo veku 56 rokov s kapitálom $7 miliárd na rakovinu slinivky. A toto sú moje posledné myšlienky a slová v mojej životnej situácii. Ležiaci v posteli chorý vspomínam na svoj celý život. Vtedy som si uvedomil, že všetko uznanie a bohatstvo je bezvýznamné v prítomnosti nevyhnutnej smrti. Uvedomil som si, že ako starneme, stávame sa chytrejšími a pomaly chápeme, že či už hodinky stoja $30 alebo $3000 ukazujú rovnaký čas. Či riadime auto za $200,000 alebo za $2000, aj tak prídeme na to isté miesto. A prišiel som na 5 faktov, ktoré nejde poprieť. Neučte svoje deti, aby boli bohaté. Učte ich, aby boli v svojom živote šťastné, aby až dospejú poznali hodnotu veci a nie ich cenu. Jedzte svoje jedlo ako liek, aby ste nemuseli lieky jesť ako svoje jedlo. Ten, kto vás miluje, vás nikdy neopustí. Aj keď bude mať 100 dôvodov to s vami vzdať. Vždy si nájde tá osoba dôvod, prečo s vami pokračovať. Je veľký rozdiel medzi tým byť človekom a byť. A pokiaľ chcete ísť vo svojom živote rýchlo, choďte sami. Ale pokiaľ chcete dôjsť ďaleko, tak choďte spoločne.